Pride som sa rozhodol podporiť hlavne preto, lebo si myslím, že v ľuďoch treba podporovať ich jedinečnosť, špecifickosť a to, čím sú osobití, čo vytvára ich nejakú jedinečnú osobnosť. Nemám rád rovnakosť, nemyslím si, že by sme všetci mali byť rovnakí. Každý preferujeme niečo iné, každého priťahuje niečo iné. Čo by nás malo spájať, je snaha konať dobro a riadiť sa v prvom rade láskou k tým ostatným. Nehľadať zbytočné rozdiely, nehľadať veci na niekom len preto, že je iný, na základe ktorých by sme ho mohli odsúdiť, ale snažiť sa v prvom rade pochopiť a tolerovať.